F-klub Domu kultúry v Liptovskom Hrádku privítal účastníkov už 5. ročníka súťaže v písaní poézie a prózy Kongenskript Liptovský Hrádok. Podujatie Kongenskript svojou účasťou podporujú aj primátori z Liptovského Mikuláša pán Jan Blcháč, z Liptovského Hrádku pán Branislav Tréger. Hlavným organizátorom tejto súťaže je pán Martin Dropa. Vítam vás všetkých veľmi srdečne, veľmi úprimne na slávnosti vyhodnotenia už 5. ročníka literárnej súťaže Kongenskript. Autoportrét, tvár, ktorá mi krúti v hlave, skrývam ľudí mnohých v sebe. Kto som a čo mám? Každou líniou strácam telo, každým slovom opäť myseľ, a pritom je to nezmysel. Spolu 20 autorov odoslalo do súťaže 120 príspevkov, z toho 64 v kategórii poézia. Hlavnú cenu 5. ročníka Kongenskriptu získala Sara Hčajková z Liptovského Mikuláša. Cenu primátora mesta Liptovský Hrádok získal Václav Papež za súbor básní. Cenu mesta Liptovský Hrádok pani Ester Korolová za báseň o Miroslavovi Rastislavovi Štefánikovi. Teší nás aj ocenenie študentiek Hrádockého gymnázia, a to Dominiky Hatiarovej a Sarah Strapoňovej. Pán Dropa, môžete v krátkosti zhodnotiť 5. ročník Kongenskriptu? 5. ročník, taký polojubilejný, hodnotím ako mimoriadne vynikajúci, výborný. Kvalitu toho ročníka potvrdzuje to, že z 20 účastníkov bolo 15 ocenených hlavnou cenou alebo cenami v jednotlivých kategórií. To je veľmi veľký úspech. Takéto úspechy naozaj nedosahujú ani celoštátne literárne súťaže. Potešilo ma aj to, že sa ľudia akoby mobilizovali, aktivizovali a dávajú najavo, že tvoria, že píšu, že sa prejavujú, že nie sú uzavretí niekde doma v sebe. Mimoriadne si cením a veľmi si vážim, že máme výborných partnerov súťaže, že je to mesto Liptovský Hrádok, že má 5 rokov podporu, že k tomu je aj mesto Liptovský Mikuláš, že máme tých, ktorí nám pomáhajú s vecnými cenami. A veľmi ma teší to, že už 3. rokom za sebou obaja primátori Liptovského Hrádku aj Liptovského Mikuláša zúčastnili sa tohoto podujatia slávnostného. Boli s nami, cítili sa vari celkom dobre. Pán Baláš z Liptovského Mikuláša absolvoval všetkých 5 ročníkov Kongenskriptu. Ako vnímate, pán Baláš, túto súťaž? Považujem to za príležitosť a v podstate v mojom prípade som ani nevedel, že dokážem niečo písať a že vôbec potom sa to niekomu bude páčiť. Takže úplne nový rozmer v mojom živote to nadobudlo cez túto súťaž. A veľmi ma to teší, že vôbec niečo také existuje. A ešte poprosím o odkaz pre 6. ročník. Tak určite želám, nech to vyjde, nech je tých ročníkov viac a nech to pokračuje ďalej a ďalej. A hlavne, aby sa ľudia nebali písať. Život sa skladá z okamihov a z epizód a tie nás nejak ovplyvňujú, dávajú nám potom do budúcnosti nejaké motivácie a to treba písať, netreba sa toho báť a vyskúšať. Človek určite v tom nájde radosť. Kongenskript je výborná príležitosť na to, aby sa v nej prezentovali či už mladí, alebo vekom starší ľudia, ktorí majú radi a majú vzťah k próze a k poézii a ktorí si svoje myšlienky nenechávajú pre seba, ale ich chcú pustiť aj ďalej do sveta. A preto sa spolu s hlavným organizátorom a aj spolu s členmi poroty tešíme na 6. ročník súťaže Kongenskript 2021. Pre televízu Liptovský Hrádok, Danica Žiaková.